Ahojte, vítam vás u tohto netradičného videa, ktoré nie je airsoftové, ale aké? Elektronické, nazvime to tak. Kúpil som si osciloskop, nejdem s tým nevržgať. Kúpil som si osciloskop, takú skladačku, hračku a prišiel mi dobrý nápad z toho spraviť video. V tomto videu by som to chcel poskladať, chcel by som to nakalibrovať a čo by som ešte chcel? A chcel by som trošku porozprávať vlastne, čo to ten osciloskop je. Keďže ja to už mám nejaký týždeň doma a fakt by som to chcel ako prvé poskladať, tak idem na to. Čo to v jednom takom veľkom sakli? V separé sačku máme všetky komponenty, ktoré treba naspajkovať. Som veľmi rád, že sú tam není SMD súčiastky, čo sú vlastne Surface Mount niečo a vyzerá to nejak takto. No a sú to THT, čo sú vlastne akože trúhol. Čo keď si pozrieme tento. Oni sú už naspajkované. Chápem. OK. Dobre. Takže mám tu niečo, čím dokážem ukázať. Mám tu ceruzku. Je to vidieť? Nie je to vidieť. Toto je v podstate SMD komponent. On je tak ako keby nálepený na tom plošaku. Co to bude ešte zaujímavé, ako pozerám. V každom prípade baleň, obsahuje aj takúto deštičku, trošku som sa nechal uniesť, pardon. Čo je toto? Tu sú káble. Ono sa to po anglicky hovorí tomu probe, ale v slovenčine to absolútne neviem povedať. Takže toto tam obsahuje manuál v druhom sáčočku spolu s... Ak sa nemýlim, to by mal byť display. Poďme to kúpnuť. Display. To malinký display. No, nenakrivo. Tu z toho trochu. Tuto je... To nie je úplne dobre vidieť, ale... Je to nakrivo. Škoda. Dúfam, že to bude sale, lebo ja už som si predvytlačil takúto krabičku. Ja ho rozoberiem, ja to skúsim tam priložiť do tej diery, čo... je na to určená. Musím ešte dotlačiť tlačítko potom k tomu. No takto som zvedavý, ako to bude vyzerať. A v každom prípade to vyzerá celkom pekne. Takto. Ja si idem rýchlo preštudovať tieto papiere, čo sú. Takže papiere mám prečítané. Toto je v podstate, jak sa to používa. To budem potrebovať neskôr, to si odložím. To je manuál, ako to skladať. Podľa neho pravdepodobne pôjdem, lebo keď som videl toto, tak som ostal celkom vystrašený, že pre Boha, čo som si to kúpil. Mal som začať s niečím jednoduchším. No a išiel by som to poskladať, len idem si ešte pre multimeter, keďže tuto píšu, že si to... Ja by som si mal rezistory premerať, predtým než slovo hľadám. Áno, predtým než to pospajkujem, takže idem si pre multimeter. No moje pekne. A dieťa uložím tak, aby si mi nezavadzalo. Kde si ťa? Ja si to po ľavej strane, že? No, takže ubehli asi 3 hodiny. Podarilo sa mi celý bar rezistory tam podávať, tie modré, neviem ako mi to vidieť. Na jednom som odtrhol nožičku, tak som to tu celý čas riešil, ale našťastie sa mi to nejako podarilo dať dokopy, neviem či to bude vidieť. No, to bude. Odfotím. Takže tu niekde sa zobrazí fotka, dal som to dokopy, aktuálne mám asi, máme 1:30 v noci. Takže bude to divný strih a keď sa vyspím, tak doriešime vlastne v podstate všetko, lebo jediné, čo som spravil, je tento prvý bod. Tak, mám tu ďalší update. Pridal som tlmilky, pridal som diody, pridal som kryštál a to vlastne všetko. Aktuálne doska vyzerá nejak takto. V podstate čo pribudlo sú zelené srandy, diody, kryštál. Tak, v rámci ďalšieho updateu tu pribudlo týchto 5 tlačitiek a to bude aspoň pre mňa na dneska všetko. Doska vyzerá aktuálne takto, pribudli tam keramické kapacitátory. Idem na ďalší komponent. Aktuálne to vyzerá takto. Pribudla ledka, tranzistory a regulátory. Aktuálny stav je takýto. Pridal som trimery, pridal som cievku a nejaké kapacitátory a ostáva mi tu posledných 10 vecí, ktoré pridať a bude to hotové. Tak som to konečne poskladal. Trvalo mi to asi 8 hodín dobrých. Výsledná doska vyzerá nejak takto. Je to
Mne sa to páči. Idem to prvýkrát zapojiť, podľa návodu by to malo mať, že 9V a desi by malo byť na doske 3,3. No hlavne zaujímavé je toto, že to idem zapojiť. No... Blika. Asi som to poskladal, dobre, kúkaj. Nie, že blika. Ledka jediná, ktorá tam bola. OK. No a teraz by to malo mať 3,3 tam kde si, hej. 3,3, let's go. To znamená, že odpojiť a ideme pripojiť display. Takže to dáme takto. Let's go. A teraz je to najdôležitejšie. To zapojím, display by mal svietiť. Let's go. Let's go. Počkaj, takto, je to tam. Je to tam. Funguje. To je cute. To je cute. OK. Dobre. Tak. Mám postlačať rôzne tlačítka a toto, že mám ešte. OK. A keď toto funguje, máme vyskúšať probe. Takže ideme. Nevidím. Aj, nevidím. Nejde. Ale počkaj, ešte to mám. To 5 milisekúnd. I don't know what. Kurva. Stop. Ale za čo stalo? A oslabieli. Good. Nič, musím to ešte zapojiť, najprv ten displej pozrieť, čo sa stalo. Zrazu ide. Ok, asi nejaká chyba iba. Ono totiž to, ja keď som to skladal, ukážem. To neviem, či chcem ukázať verejne, ale tu sa mi podarilo odtrhnúť kontakt, ale no proste sa mi podarilo odtrhnúť kontakt, ale ja som ho nejako dal spadky, takže jedine, že by toto bol problém, ale ja som to aj prepípal, idem to premerať najprv ešte, či náhodou, ale myslím, že ja som to... Aha, tu je problém s týmto. Čete. Nič, to sa dá vyriešiť, to by malo byť v pohode. Sice to spravím na prasa, ale spajknem to tuto z prednej strany a snáď to bude OK. No a teraz, ak sa nemýlim, a znova to premerám. Let's go. Tak, fixnuté a tým pádom pokus číslo 2. Toto svieci, a jak to bolo? Keď sa dotknem toho, tak by to malo spraviť nejaký signál. Niečo je zlé. Tak, dobrá správa, podarilo sa mi to opraviť. Biela obrazovka bola vďaka tomu, že baterka sa vybíjala a vlastne to, čo som tam nevidel, ten signál, tak signál, on tam bol, ale bol akože mimo toho skoupu. No a tretí problém, čo boli zlé hodnoty napätia, a tak to bolo taká baterka, ktorá bola vybitá. Tak, čiže mám to teraz hotové, skúšal som sa s tým teraz hrať, chcelo by ho ešte nakalibrovať, ale to už sa mi moc nepodarilo, tak to si spravím už potom mimo kamery pravdepodobne. Ešte si ho zapneme a som nakoniec namiesto baterky použil adapter 9V. Funguje to na ňom lepšie ako na baterke. Nová baterka mi reálne vydržala 10 minút na tom a potom bola vybitá, ale tak je to baterka z Billy, hej, tak čo som asi očakával. No a vyzerá to nejak takto, keď to funguje. Hej, proste ukazuje to už štvorcový signál. Tuto na vrchu to má takú testovaciu, som pekne taký testovací vývod, ktorý generuje štvorcový signál. Aha, to bolo čo? Zadu sa dotýkal kontaktov a celkom sranda.
že možno mi to robilo problémy aj kvôli tomu. Boh vie, akože ja sa úplne nevyznám do tohto, hej, ja som si to kúpil iba preto, lebo ma to zaujíma a chcel som to preskúmať. V každom prípade, na čo funguje, alebo na čo je osciloskop. Tak, to som si mohol niekde napísať, ale z toho, čo som si pozisťoval, tak v podstate s ním si graficky vieš zobrazovať signál, aký tam je v rámci obvodu a pomocou toho signálu vieš robiť veľa zaujímavých vecí. Konkrétne, kedy som to hľadal, bolo, že na ovládanie motorov, rýchlosti motora napríklad. Som sa zaciklil, ja som tu mal niekde v poznámkach uložené, že tak pekne napísané, že čo to ten osciloskop vlastne je. No, v podstate, ak som povedal, len ChatGPT to dal sa krajšie, keďže ja neviem vysvetľovať, takže toto prečítam. Osciloskop je prístroj, ktorý sa používa na meranie a vizualizáciu elektrických signálov. Hej. Hlavnou funkciou osciloskopu je zobrazovať priebeh napätia v čase na obrazovke, čo umožňuje technikom a inžinierom vidieť, ako sa signál mení. Toto je úplne také skôr hračka, by som to nazval, lebo buď som to zle poskladal, ale aj keď som pozeral recenzie, tak nie je to proste profesionálny nástroj, je to skladačka, je to hračka. To bude asi všetko. A nič, dúfam, že ťa toto video bavilo a vidíme sa u ďalšieho. Ja som si to celkom užil a isto budem robiť aj viacej takýchto videí, takže odber by potešil, tak a like a že tie veci. Dovi. Bože, to bol pôrod.